úspešne odovzdala kandidátku do Národnej rady Slovenskej republiky so 150 kandidátmi. Strana nie je ani ľava, ani pravá, je to strana pre občana. Strana Slobodné slovo tu bude pre občana, aby sa mohol slobodne vyjadrovať, pretože ja si myslím, že 3 mesiace po roku 89 demokracia na Slovensku skončila. Strana Slobodné slovo tu bude preto, aby občania mohli slobodne podnikať a minimálne sa slobodne tváriť. Kandidátka je pestrá, hovorím, sú to všetko nové tváre, žiadne celebrity okrem mňa, samozrejme, bo som najväčšia celebrita na Slovensku. Takže nový vietor, nové tváre. S programom, ktorým pôjdeme do volieb, bude program pre ľudí, nie pre politikov, nie pre tváre 20-ročné, ktoré sa pohybujú v parlamente a sú skorumpované, ktoré nič nedokázali za 20 rokov, iba ožobračiť tento národ. Takže bude to program pre ľudí, pôjdeme so znížením DPH na 10% na základné potraviny, farmaceutické výrobky, ktoré budú bližšie špecifikované potom. My hovoríme, že tento sociálny systém, ktorý tu je na Slovensku, je zdeformovaný, čiže budeme sa ho snažiť presadiť tak, aby bol vytvorený pre obyčajných ľudí, pri bežných ľudí občanov Slovenska, aby konečne minimálna mzda bola zvyšovaná zo zákona, tak ako je to vo vyspelých krajinách. Nie len rokujú samé tripartity a neviem, kto ešte rokuje, furt sa nedohodnú. 5% si myslím, že určite. Do parlamentu sa dostanem. A ja budem burcovať ľudia, aby mi dali viac.